Vstupenky na Love Stream Festival kúpiš iba na predpredaj.sk a ticketportal.sk. Viac info na lovestream.sk. Rádio FM. Počúvaj, čo chceš. Bolo 9 hodín. Správy RTVS. Spojené voľby do vyšších územných celkov a obcí budú v sobotu 29. októbra. Ukrajinská vláda chce zaviesť angličtinu ako jazyk obchodného styku. Dnes bude jasno až polooblačno, teplota 24 až 31 stupňov. Správy s Barbarou Čiernou. Spojené voľby do miestnych samospráv a vyšších územných celkov budú, vyhlásil ich predseda parlamentu Boris Kolár. Riaditeľka sekcie verejnej správy ministerstva vnútra Eva Chmelová vysvetľuje, že volebné lístky sa budú vhadzovať do osobitných urien. Pre uľahčenie voličovi, aby sa nestalo, že sa pomýli, tak